Smelý Ďurko v Afrike. Preteky X-Berg Challenge sú organizované bývalým X-alperom Pierrom Carterom. Majú približne 140 km dlhú trať, na ktorú máš 3 dní. Môžeš ísť na bajku, behom alebo na padáku. Všetko má svoje výhody i nevýhody. Ja idem padákom a unsupported. Ostatných 17 galejníkov je juhoafričanom. Zaujímavý je napríklad Andrew Porter, čo vyliezol El Capa The Nose za jeden deň, prebehol hrebeň Himaláji a tak podobne. Po peripetiách ako vyhodení z lietadla, riešení víz za jeden deň namiesto 2 týždňov a spaní zabalený v toaleťáku v prebaľovacom kútiku sa ocitám v africkej púšti. Pár dní sa tam poflákam sám a robím ten hike and fly na juhoafrický spôsob. Fújha. O 7 sa vyráža. Moja taktika je držať sa deň či 2 skupiny a keď pochopím, čo a ako, vyrazím vpred už sám. Bežci miznú zatiaľ s valom v diali. Po pár poskokoch, poletoch, dlhých cirka kilometr, pokračujem plytkým terénom v grupe asi 20 km peši. Po hodine ďalšieho šlapania cítime, že je čas ísť do vzduchu. Trochu fúka. No, trochu dosť. Nakoniec je z toho fantastický, hoci trochu zvláštny let. Najprv predbehneme bežcov a cyklistov na zemi. Naskytá sa im asi takýto pohľad. Pefrčíme ako namydlené blesky ponad nich. Doletím ku parkovisku na konci cesty, kde je odstavený prívesný vozík so zásobami. Ako si ich kto už rozdelil. Trápne ma však stupák a preto neváham a letím radšej preč. Vydržím hladný, hlavne nech uletím čo najviac. Letím až v 3800 metroch nad morom. Podo mnou je marťanská krajina, úplná nádhera. Trochu mi nejde do hlavy, ako tu môže byť tak sakramensky teplo. Pri tom, ako lietame v silnom závetri tohto obrovského hrebeňa, mám pocit, že lietame vo vlne. Letíme s Pierrom zatiaľ spolu a zhadzuje nás rotor opäť až na zem, kde to vyzerá so mnou veľmi teple. Svahy a skaly podivne nafúkované ma však zachránia. Vlna jak prasa. O 5 km pristávam, aby som došliapal asi 100 metrov výšky a letel znova. Tak myslel som, že teda vážil som už kadečo, ale že by som točil na padáku vlnu, to ma ani vlastne nenapadlo.
Ja vôbec nemám vlnu na padáku. Fuj, fuj. Do noci kráčam do zarezaného údolia takými nejakými zverskými cestičkami. Myslím si, že je tam resupply point, no jediné, čo nachádzam, je zas a opäť divočina. V totálnej tme bežím nazad, keď tu zaraz počuje piskot. A to je Pierre, tiež nepristál. Nemá teda ani žranicu, ani čelovku. No ja mám aspoň svetlo. Tak teda ideme spolu. V kempe prenocujeme a ešte za tmy kráčame ďalej. Huláka už úplne že šialené. Epickosť výhľadu to ešte násobí. Po 17 kilometroch prechádzky rozbaľujeme padáky, no ako inak v rotore. Takže tu nič nefúka. Až keď sme pripravení, začne rock'n'roll. Nechcem vedieť, koľko tu fúka. Nechcem vedieť. Pierre na otočáku pristáva. Spätne sa dozvedám, že nešlo o to sa dozásobiť, ale jednoducho mal toho plné trenky. Trochu sa bál. Ja si hovorím, reku, keď už som vo vzduchu, trochu som pochopil čo a ako, idem ďalej už sám. A tak letí. 65, ty kokos. Rock'n'roll! Plúme ma rotor, padák lieta okolo mňa na všetky možné strany aj nestrany a ja neviem, čo sa deje. Pár metrov nad zemou to prestane. Zase ma nakopne nejaký stupák alebo čo to je a ja letím diaľ. Po 30 kilometroch pristáva. Mám toho dosť. Nezomrieť! Nezomrieť! Ďakujem. Si pán, ale skoro som sa dosral. Ty... Ježišmária! Ja žijem! Ako zažil som na padáku všeličo, ale takto som sa ešte v živote nebál. Po krátkej zastávke bežím až do noci divočinou. Trochu mám problém. Trasa od organizátora začína byť divná a stráca sa mi chodník. Veľmi často sa brodím strašným bodliačím, križujem lesy a preliezam aj takéto útesy. Žiadny chodník ani nič tu nie je. Je horúco, namáčam si hlavu v každom potoku, čo nájdem. A dúfam, že neskočím ako to tá krovka. Do noci sa mordujem, až nájdem signál a hneď mi volajú organizátori, že som predbehol autá so zásobami aj všetkých ostatných a že na ďalší otočák sa nemám ponáhľať, lebo mi tam zásoby jednoducho nestihnú doviesť. Poslali za mnou špeciálne auto. Ja sedím, čakám, oddychujem a okolo mňa zavíjajú šakaly. Ráno o 5:00 sa znova rozbehnem. Čaká ma 55 km do cieľa.
podarí sa mi 1 až 500 metrov dlhý let zo sedla na raňajky v akomsi hoteli, čo som našiel. Potom sa spustí dážď. Mortujem sa cez krkaháje. Je mi strašná zima. Nekonečné hodiny kráčam s čvachtajúcimi topánkami. Všetko ma bolí a hladný som. Posledných asi 5 kilometrov už bežím. Ručím ako ranený viking. Do cieľa šprintujem aj s padákom tak tuho, že odstúpivší pretekár ma ani nedokázal predbehnúť. Chcel si zo mňa vystreliť a ma obehnúť, akože som nevyhral. V cieli som pekne odpílený. Dostávam urýchlene pohár vína a frajerskú trofej. A na záver? No, keďže som bol schopný letieť vtedy, keď ostatní kvôli počasiu pristáli a bežať aj vtedy, kedy bežci kvôli počasiu odstúpili a že bol horúco a tak, nuž, no tak som vyhral. A no, fortuna adiuvat audaces. Šťastie praje pripraveným a odvážnym. Veď pre tie prachy, slávu a ženy, pre ne toto všetko robíme.